Natáčam dnes video s Danielom Blažkom a s Nike Dixie a s Shooterom. Dobre, tak najlepšie si nám odpovedal, ako si mohol. Presne, ten najlepší odpovedateľ. Pozrite, dnešný koš. Nechce si tam akože Dano vyhodiť to sklo. Kameň natáčam. Ten kameň. Ja neviem, či mám hodiť kameň. Ja sa bojím, že na mňa bude našľapať. Prezivku. Dobre, poďme, nebudem tu vyhadzovať. Poďte! Tak dnes vám pribudol ďalší. Dnes vám tu pribudol ďalší chlapec menom Cayman! Tak dnes si tu asi sadnem na lavičku, lebo ja neviem. Už ma to tu docela štve. Ja nemôžem, baba